Vicky, Paťko, pekne pohľadkaj, Vicky. Stáš tak pohľadkaj? Tak. A ešte jej daj pusu. Ešte tuto naličko. Dáš? Vážení, máte sa nedali do reklamy. Ježiš, teraz som to vypol. To zabijem. No, Paťko, daj ešte pusku, Vicky. Ale takú peknú. A som si tuším grcla. To nám nevadí. Peknú pusku musíš dať. Je poučený, Ježinko Maria. No a teraz jej môžeš dať pusu. Paťo, si žiadaný. Pozerá sa Vikinko na teba, Paťko. Musíš jej dať pusu. Nie. Potom zapneme, daj pusu a potom zapneme. Zapneme televízor potom, reklamu. Musíš jej dať pusu rýchlo. Bude plakať. No Paťuško, áno, no daj už konečne tú bočku, prosím ťa. Všetci na to čakajú hnídovka, budú patriť do pusy hnídovka. No daj teda. Daj Dudku. Daj Vicky Dudku, lebo bude plakať. Jakože nie, to je Vicky na Patrik, Dudka. daj Vicky Dudku. Nie! Dávaj to ty do pusy, bože môj sladký. Daj, idem ho plakať. Dá to do pusy? Už aj Ema ho dudlovala. No. No, jasná. Ale sa učí. Dobre, pustím mu reklamy. Toho dáme Vicky, ty máš kde svoju Dudku? No jasne. No tak, vidíš? A ty máš kde svoju Dudku? Kde máš Dudu? Niekde. Paťo, kde máš Dudu? Niekde, veď sa čo. Dudu, hľadaj.